obráteniu sa cez Ong Namo, Guru Dev Namo, znamená, že sa spájam sám sama so sebou, so svojim vyšším ja. Napájam sa na seba, na svoje srdce, na svoj vlastný zdroj, aby som sa cítila krásne, radostne v živote. Ja sama sebe som tým guruom, som tým, kto je na piedestáli. Takže si doprajeme cítiť. Ja rada vždy hovorím, že ľudí, ktorých vidíte na pódiu, sú takí istí ako vy. Nikto nie je viac, nikto nie je menej. Čiže si dávať na piedestál vždy sami seba, hľadať si tú svoju radostnú cestu životom. Či už radi športujete, robíte jogu, chodíte na tai chi, qigong, čokoľvek, tak to je to správne. Takže vás pozývam naladiť sa. Pre koho je to prvýkrát, tak ma môže vnímať srdcom. Zaspievam trikrát Ong Namo Guru Dev Namo a potom nasleduje mantra, ktorá ako keby krásne prežiari naše aurové vajíčko. Ho zacelí, urobí ako keby takú krásu aj pocitovú okolo. Takže môžeme začať. Dýchame nosom, nádych, výdych cez chodidla do matky zeme. Môžete sedieť na stoličke, môžete mať takto uzemnené nohy o zem, vystretú chrbticu. Kto je doma na meditačných vankúšikoch a je mu to príjemnejšie, môže byť tak. Ramena dáme mierne dozadu, hrudník otvoríme, vystretá chrbtica, mierny krčný uzáver, to znamená brada mierne ku krku, vystretý chrbát. A môžeme začať s naladením, takže nádych nosom. Ong Namo Jugadgurey name, Sadgurey name, Sri Guru Deve name. Adgurey name, Jugadgurey name, Sadgurey name, Sri Guru Deve name. Adgurey name, Jugadgurey name, Sadgurey name, Sri Guru Deve name. Hlboký nádych do nášho srdca. Môžeme si dať ľavú ruku na srdiečko, pravú ruku. Hlboko sa nadýchneme nosom, zadržíme na chvíľku dých. Vnímame v sebe to teplo, ten zdroj. Vydýchneme nosom a cez chodidla do matky zeme. Dáme si ruky na kolená. Jemne začneme krúžiť pleciami. Uvoľníme si ich. Môžeme urobiť rôzne pohyby. Sedíme často dlho za počítačmi. Sama to veľmi dobre poznám pri organizácii. Takže si dovolíme uvoľniť. Môže to jemne aj popukať. A dovolíme si urobiť pohyb z hlavou doľava k plecu, doprava. Uvoľníme. Takto keď si každý deň, každé ráno doprajete trošička sa rozhýbať, či už aj cítite tanec a tancujete si, hýbete si rukami, kĺbmi alebo aj v posteli ešte keď ležíte, ako keby ste hrali na klavír. Takže uvoľníme si prsty na rukách, môžeme ich až tak precítiť, dotknúť sa ich. Uvoľníme si prsty na nohách, hýbeme s nimi. Uvoľníme si pánvu, môžeme robiť nasledujúci pohyb, veľmi citlivý, jemný chrbtici, ruky sú prilepené na kolenách. Nádych dopredu, otváram hrudník. Dýchame stále nosom, hlava je vo vystretej pozícii a výdych nosom dozadu, keď ide telo. Takže nádych, výdych. Takto si dáme minútku, takže nádych, výdych. Počujeme svoj dých.
Môžete to aj vizualizovať v sebe, tento pohyb. Vizualizácia je veľmi dôležitá. Ešte by som povedala, že je dôležitejšia aj pred tým pohybom, pretože to, čo si vieme predstaviť, to vieme potom dať aj do hmoty. A pokiaľ vizualizujeme tento pohyb, že ho vykonávame, aj keď nemôžeme, napríklad sme na lôžku, v nemocnici, kdekoľvek a nevieme tento pohyb, čo teraz ukazujem, urobiť, ale vieme ho urobiť v mysli, tak to telo za nejaký čas, pokiaľ si dovolíme, do toho môže prejsť. Takže si dovolíme vizualizovať to, čo si prajeme. Dávať pozornosť tomu, čo chceme, aby rástlo. Zastavíme pohyb, precítime sa. A teraz si dáme hlboký nádych nosom. Počítajte si každý vdychu na 10. Zadržte potom dých na 10 sekúnd a vydychujte nosom 10 sekúnd. Takže môžeme začať podýchať. Počítajte v mysli, nevenujte sa tomu, či to je naozaj na hodinkách je 10 sekúnd. Počítajte, takže 10, nádych, zadržím dých, keď dodýchnem na tú 10. 10 sekúnd držím dých, nič nerobím a 10 sekúnd vydychujem nosom. Odporúčanie, také pomalé nádychy nosom, toho vzduchu, to načerpávanie tej energie, pomáha, že sa to dá postupne potom rozšíriť aj na 20 sekúnd nadýchovanie, ale teraz zostaneme 10. Takže chvíľočku môže takto každý sám sebe a ja poprosím Ramada sa, aby nás krásne už viedlo. Takže pokračujeme každý týmto svojim dýchaním, vystretá chrbtica, zatvorené oči. Vnímajte túto liečivú mantru Ramadasa Sase Sohang. Vnímajte to liečenie v sebe, venujte plnú pozornosť sebe, až potom môžete vyživovať blízkych, rodinu, vzdialených, keď vy ste vyživení. Čiže dýchame. Na 10 sa nadýchujem. Zadržím dých na 10. Na 10 vydýchujem.
rukami na srdiečku, tak vás k tomu pozývam, aby sme si všetci chytili to svoje srdiečko, popriali si zdravie, plné zdravie, psychické, fyzické. Takže predstavujeme samých seba, ako je nám krásne, ako sa cítime vitálni, plní energie, sme zdraví, to, čo nás trápilo, už je minulosťou a doprajeme si žiť tú svoju rozprávku na zemi a to svoje zdravé telo, zdravého ducha v sebe, tú myseľ zdravú. A to je jednoduchý kľúč, čo myslíme na to, čo si prajeme tvoriť. Poprajeme teraz z tohto miesta zdravie našim blízkym, našim milovaným, našim priateľom. Precítime, dáme si chvíľočku, precítime v srdci, ako sa cítime, keď tí naši najbližší sú zdraví a šťastní. Počujeme ich, ako nám zdieľajú, ako sa majú krásne, aký majú radostný život, ako sa cítite, ako vám je v tom. Keď vám maminka, partner, sestra, kamarátka najlepšia, dieťa povedia, Ježiš, je mi tak krásne, úplne super sa mám, teraz mám nádherné obdobie života. Ako vám je v tom? Odpovedzte si sami v sebe. A teraz poprajeme z tohto miesta všetkým, celej matičke zemi, prírode, všetkým bytostiam, rastlinkám, zvieratám, všetkým. Nech sa táto krása šíri. A uzatvoríme kundalini jogu satnám. A to znamená, pravda je v nás, pravda je to našou podstatou. My sami najlepšie vieme, aká je tá naša pravda. Takže opäť vás pozývam, kto to pozná, môže so mňou, pre koho je to nové, tak sa môžeme cez srdce prepojiť a vnímať ma ušami, srdcom. Ukotvíme sa, uzemníme sa nohami, pevne o matku zem. Doprajeme si žiť to svoje nebo, tie svoje sny, ale byť pevne ukotvený v hmote a v hojnosti. Takže nádych, výdych. Svetlo a lásku na vašej ceste a nech sa usmievate a pozývam ostatných. Nasleduje mantra Ide Vere, ktorá je o plynutí, ktorá je o vodičke, požehnanie, to bohyňa vody. Naše telo sa skladá z vody. A doprajeme si spievať, precitovať túto mantru, byť s ňou v sebe. Môžete sa napiť, kto má pri sebe vodu. Precite tú vodičku, ako vám klže cez jazyk, do tela, do žalúdka, ako sa cítite, ako vás vyživuje, ako svieti tá vodička v vás. Doprajte si aj v živote piť čistú vodu s prameňou. Doprajte si nejaký čas piť iba vodu bez nejakých dochucovadiel. Piť napríklad čisté bylinkové čajky tiež bez dochucovadiel. Nejaký čas si dopriať to precítenie, obnoviť, zresetovať tie svoje chuťové bunky. Takže ja pozývam našu milovanú Peťku.
Chicken.
Sloboka dýchame do svojho srdca. Precíťujeme tento okamih. Poprosím vás k stíšeniu úplnému. Poprosím aj zatvoriť dvere. Ďakujem s láskou. Takže teraz si precítime tok energie v sebe. Znútorníme sa. Stiahneme sa ako keby čo najviac do srdca, dovnútra. Počujeme jeho tlkot. Doprajeme si také ticho v sebe, že aj špendlík by sme počuli spadnúť. Ako sa cíti naše srdce? Ako sa má? Robíme všetko, to, čo nás vyživuje? Máme sa radi? Doprajeme si žiť to, čo nás naozaj baví? Každý deň sme k sebe láskaví, láskavé. Doprajeme si dostatok spánku, zdravé výživné jedlo. Doprajeme si kontakt s našimi blízkymi, alebo to odsúvame na neskôr, lebo nemáme čas. Ale ten čas máme, je to na nás. Doprajeme si usmiať sa. Keď je nám aj ťažko, ale usmejeme sa, tá chémia tela sa pôsobí, že sa cítime lepšie, že to vyplaví tie správne hormóny. Počujeme, ako nám bije srdce, to znamená, že sme tu, tu a teraz, v tomto prítomnom okamihu, tu a teraz. Nadýchneme sa cez hlavu, výdychom po chrbtici, po našej kundalini, do choditeľ. Teraz nadýchneme z choditeľ od Matky Zeme cez celé telo až do hora nadýchujeme. A znovu ako taký vodopád si to spustíme po tele. Tečú nám kvapky vody, si to predstavíme, že sme počas nejakého horúceho dňa niekde kľudne na ostrove. Slnko na nás svieti, postavíme sa pod vodopád a nechávame to zmyť zo seba všetko, čo nás do tejto chvíle trápilo. Už to nie je, už je to minulosťou. Doprajeme si očistiť svoje biopole, očistiť svoju myseľ, odpustiť si všetko, všetko, čo nás trápilo. Všetko je v poriadku také, aké je. Sme tu a teraz. Tu a teraz. Tu a teraz. Tá mantra je veľmi jednoduchá. Tu a teraz. A ja sa chcem pomodliť. Rada sa o 12. vždy modlím k Panenke Márii. Chcem to teraz povedať v bežných ľudských, slovenských slovách. Tak ja sa modlím k mojej mame. Posielam svetlo a lásku mojej maminke. Ďakujem, že som ďaká tebe a samozrejme otcovi tu. Modlím sa za svoju mamu, modlím sa za jej zdravie, šťastie, hojnosť. Modlím sa za mami mojich krstných mám a to sú Slnko v srdci a Kristinka. Takže modlím sa, milované, za vaše maminky, za Elenku. Modlím sa, Kristinka, za tvoju maminku. Modlím sa za maminky všetkých nás protagonistov, ktorí sme tu na pódiu. Takže dovolte si to, poprajte si to, poprajte svojim maminkám teraz to zdravie, nech sú šťastné, nech sú veselé a usmiaté. Či už sú tu, alebo sú už na druhom brehu. Aj tak sme všetci spojení. Takže dovolme teraz v tichosti každý vyslať lúč svetla svojej mame. Mami, ďakujem. Ľúbim ťa. A pozývam Janku. Hej, a Majo. Thank you.
Hej, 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 ho. Váhy. Všetci spojení, len v láske sme duchu otvorení. Len v láske sme všetci spojení, len v láske sme sebe otvorení. Všetci sme čisté božské vedomie, ktoré sme zo zdroja, zo svetla dobrovoľne sa podujali vstúpiť na cestu, vzdialiť sa od svetla. Vzdialiť sa ďaleko, do temnoty a tam priniesť svetlo cez seba. Do temnoty sme vchádzali cez veľké brány, ktoré vždy, keď sa za nami zavreli, tak sme vnímali menej svetla, cítili sme sa viac odpojení. A tak sme zažívali skúsenosti, kedy sme prestali vnímať svetlo v sebe, svetlo v iných. A zo strachu, že nemôžem existovať bez energie, začali sme bojovať o energiu a vytvorili sme množstvo manipulačných hier, drám, ktoré roztáčali karmické kolesa každého z nás. Boli to boje o energiu, kde sme zabudali, necítili sme, nevnímali, kto sme, preto sme nevnímali ani iných. A v tých hrách a v tom zabudnutí zažívali sme veľmi veľa bolesti a utrpenia. Až tak veľa, že naše fyzické tela nevládali toľko niesť a preto za každým sme sa museli vydýchnuť, vyzuť a aj sa nadýchnuť späť do domova. Tam, kde prišlo rozjasnenie, o čo ide, o čo tu vo všetkej tej hre v temnote. O čo ide a čo treba. Ale pri ďalšom ponore sme zabudali opäť. A tak tie karmické kolesa sa nám točili stále rýchlejšie, ktoré bolo možné zastaviť len prijatím. Boli to naozaj len kvapôčky svetla, ktoré sme vkladali v našich životov cez prijatie, cez odpustenie, cez prijatie, že je to tak. A tie kvapôčky svetla nám pomaly pomáhali otvárať brány späť, kde sme v takom jasnom precítení lásky. Chvíľočku, keď to len trvalo,
naberali silu, aby sme mali silu príjmať, aby sme mali silu odpúšťať, aby sme mali silu mať súcit, aby sme mali silu vystúpiť z tých temných vzorcov automatu, hej, mysle, ktorá nebola v svetle. A tak, ako sme otvárali brány a preciťovali svetielko už na konci tunela, že žiári, tak sme vedeli, kadiaľ vedie cesta. Že cesta z temnoty sa nedá vybojovať, nedá sa pretlačiť. Že tá cesta je cesta lásky. Ale veľmi dlho nám trvalo, kým sme pochopili, čo láska je. Prehryzali sme sa cez naše dobré úmysly, ktoré nás často vracali späť, lebo sme sa tam strácali od vnímania, od skutočnej potreby. Nie len pre nás, pre iných. A láskou sme nazývali aj naše hry. A tá cesta bola bolestivá a trnistá, pretože sme často zabudli na úplnú hodnotu života, svojho a iných. A niekedy sme naozaj k tej iskričke svetla prichádzali až na konci krátkeho života. A to dlhé opakovanie zanechalo v našich telách veľké stopy, hlboké usadeniny, až v špiku kosti. Ale my sme naozaj bytosti svetla. Sme tí svetelní bojovníci, ktorí sme cez všetko prechádzali a otvárali našim vedomím stále brány do rozžiarenejšieho svetla lásky. Až naša láska nám dokázala osvetliť náš solár, našu mysel. A vždy v týchto nádherných svetelných zábleskoch sme cítili, vnímali, kto sme. A tak prepojenie už cez srdce, cez svetlo, cez lásku, prepojenie so sebou, samým, nám dovolilo, že do našich životov sme priťahovali bytosti rovnakej vibrácie svetla, kde ešte stále v tom prepojení, že naše srdce spája naše božské vedomie s týmto fyzickým telom, tak sme pocítili x-krát, veľakrát, že to, čo hľadáme, je v nás a precítili sme, že navzájom si môžeme nastavovať zrkadlo tohto poznania už láskyplne aj nežne a že partnerstva všetkých typov cez srdce už otváralo priestor ďalšiemu nášmu tvoreniu a sebavnímaniu. Že v srdci sme už sa vzdali dobrovoľne a vedome všetkých starých bojových vzorcov, nastavení automatickej mysle a nabrali sme silu vykročiť našou cestou, ktorú nám už osvetlovalo naše vlastné vedomie. Preto vlastne prechod z tej ťažkej tretej dimenzie, ktorá sa za nami postupne zatvára a ešte stále cítime tú očistu, tú práčku tej štvrtej dimenzie, ktorá sa deje už aj cez naše srdce a cez naše vedomie, ale vnímame, že tam, kam vidíme, kam vedie naša cesta, späť do svetla,
že tam sa už nedá kráčať so žiadnymi temnými, nízkymi vzorcami a programami, so žiadnou temnotou v nás, ktorá sa aj cez rodové linie hlboko zakorenila v našich telách. A tak v tomto období všetci zažívame tie nádherné momenty prežiarenia, precítenia, ale zažívame aj to, ako je to, keď nám nastavia zrkadlo a pocítime v sebe tie vzorce, ktoré nám nikto tu nemôže sňať. Že je to naša cesta, že je to naša voľba, že to je náš zmysel života, aby sme túto prácu urobili my sami. Nikto to za nás neurobí. Je to každého už tá slobodná cesta k Stvoriteľovi. Koľko ľudí, toľko ciest k Bohu. Tu si môžeme navzájom v láske poradiť, môžeme pozdieľať, ale už nikto za nikoho tu nič nemôže urobiť. Už sa nemôžeme chytiť a potiahnuť za ruku alebo postrčiť. Je to naozaj len čiste na nás. Je to na našom odhodlaní. Je to aj na našej sile, ktorú vieme už zbierať, ku ktorej sa vieme priblížiť, lebo už máme návod, my už vieme, ako sa dostať do rovnováhy a vieme, že v našej rovnováhe, tam, kde cítiš pokoj a mier hlboko v srdci, že tam je naša sila. A tá nám pomáha uvoľňovať sa z tých prastarých, zatvrdnutých, tých škrupiniek, tých posledných, ktoré sú hlboko v našom fyzickom tele. Tá pravda, ktorá nás oslobodzuje, ide cez pravdu nášho fyzického tela. Kým budeme odmietať, kým budeme znehodnocovať, nemáme ako touto cestou prejsť, lebo je to hlboko v každom z nás. A tak cez skutočnú čistú lásku prijatia seba a nášho tela, ako nášho posvetného chrámu, aj vnímanie, aj správanie sa ako k posvetnému chrámu nám dáva priestor, nám dáva silu ísť späť domov. Ísť tam, odkiaľ sme vyšli, prepojiť sa s našim čistým vedomím, kde už všetká tá veľká sila, ktorou sme boli obdarení, ten nekonečný priestor, ktorý nám bol daný, aby sme v ňom tvorili, že je už tak blízko a že my naozaj už môžeme vstupovať do tohto priestoru. Ale bez akejkoľvek záťaže, zabudnúť na všetko, aj na to dobré, čo sme sa učili, na tie všetky načítané, naučené veci, ktoré nám pomohli dostať sa k srdiečku, už je potrebné zabudnúť. Zanechať, aby sme sa mohli nadýchnuť múdrosti, sily a poznania nášho čistého božského vedomia. Ľahšie prejde ťava uchom ihly, ako bohatý do neba, do kráľovstva nebeského. Všetko, čo sme nazbierali, čo nám pomohlo, zanechajme, aby sme mohli očistení láskou a pravdou vstúpiť na ďalšiu časť našej cesty, ktorá stále pokračuje, ale naozaj už v čistote, v sile, kde sa opäť stretneme s našou dokonalosťou tvorenia, že my dokážeme hýbať predmetmi, že sa dokážeme presúvať,
že dokážeme telepaticky sa navnímať všade. My sme len zabudli na všetky tieto naše schopnosti, ktoré nám museli byť odňaté, pretože naše vzorce ega by ich nevedeli použiť, zneužili by ich. V tom boji o energiu by sme sa zničili sami seba. Ale teraz sa privraciame k čistote, k poznaniu a naozaj k láske, aby sme tu znovu vytvorili ten raj, ten posvetný priestor, ktorý je hodný ľudských bytostí, božských čistých bytostí, ktorými sme. Aby sme naše schopnosti všetky venovali už tomuto tvoreniu. Tvoreniu v láske, v poznaní sa. Že už nie na základe niečoho, čo si máme doriešiť, ale že už len naozaj na základe poznania toho, kto sme, tak si dovolme vnímať, možno ešte aj cez nejaký tenký pancierík, ale my už vnímajme, že v každom srdci pulzuje tá čistá božská láska, ktorou aj my sme, a že len v prepojení, v podpore vzájomnej, vzájomnej sile to dokážeme. Ako sme sa stratili do individuality, tak sa teraz v láske znovu spájajme, prepájajme naše individuálne svetielka v našich srdciach do veľkého mohutného svetla, ktoré tvorí opäť tú nádhernú, čistú, krásnu zem, ktorá nám prináleží, aby sme božské vedomie premietli sem, na Matku Zem, ktorú sme mali dlho v zabudnutí, a teraz aj s ňou spolupráci so všetkými bytostiami, prírodnými a božskými, nech vytvoríme to, čo prináleží tomuto svetu. Skutočný už pokrok, mier, v láske prežívanie na celej našej Matke Zemi. Tak nech je aj tento dátum požehnaný, lebo ako sme prechádzali bránami zabudnutia, toto je veľká brána rozpomenutia sa. A všetci máme tú možnosť touto bránou prejsť. Ale tak, ako tá ťava uchom ihly. Tak nech sa navzájom podporujeme, posilňujeme a otvárame svetlá vo všetkých srdciach našich a všetkých bytostí tohto vesmíru. Nech je požehnané. A ja vás pozývam teraz do tichosti, či už ste tu, alebo doma, zostať stíšený, nerozprávať sa chvíľočku s nikým a pokračujeme po predstavke. Ďakujeme. Sad.